Predstavujeme vám novinku od spoločnosti Meizu, model M1 Metal. Smartfón je dodávaný v peknom balení spolu s tradičným príslušenstvom. Výnimkou sú slúchadlá, ktoré nie sú súčasťou balenia. Keďže sa nejedná o hudobný telefón a prípadne dodávané slúchadlá by nám aj tak veľmi kvalitný hudobný zážitok neponúkli, je to len zanedbateľný detail. Prístroj samotný je dobre vyrobený a fyzické nedostatky sa hľadajú ťažko. Výborne sa drží a napriek svojej veľkosti, príliš sa nezahrieva ani pri dlhšej dobe hrania a práca s ním pri hmotnosti 162 g je celkom príjemná. Model disponuje 8-jadrovým 64-bitovým procesorom Mediatek Helio X10, pracujúcim na frekvencii 1950 MHz s architektúrou ARM Cortex A53. O plynulosť systému sa stará RAM pamäť vo veľkosti 2 GB. Jej činnosť výborne podporuje aj nástroj na jej čistenie, ktorý je zabudovaný priamo v systéme. Nechýba notifikačná dioda, ktorá nám pripomína udalosti, ktoré vidíme typicky na uzamknutej obrazovke. Displej tiež nie je žiadne Bčko a vo Full HD rozlíšení ponúka IPS displej s uhlopriečkou až 5,5 palca, čo značí, že sa nejedná o drobca. Za displejom stojí grafický procesor PowerVR G6200 s frekvenciou 550 MHz, takže všetky hry budú bežať plynulo. Ako dual SIM telefón podporuje typické frekvencie 900, 1800 a 1900 MHz pre štandardy GSM a UMTS, pričom môžete do telefónu vložiť dve nano SIM karty alebo jednu SIMku a k nej pamäťovú kartu do veľkosti až 128 GB. Čo sa týka LTE, s verziou pre čínsky trh si ho na Slovensku neužijete. Chýba podpora pásiem používaných našimi operátormi. O konektivitu sa ďalej stará Wi-Fi, ktoré podporuje štandardy A, B, G a N, čo znamená, že podporuje obidva 2,4 aj 5 GHz pásmo. Môžete s ním vytvárať hotspot alebo streamovať obsah na televíziu. Periférie pripojíte pomocou Bluetooth 4.1 s podporou Low Energy režimu a prenosu dvojkanálového audia A2DP. Zaujímavá je podpora USB portu OTG režimu.
Operačný systém Yun OS, založený na jadre Androidu 5 Lollipop, sa ovláda dobre a bežný užívateľ ho od skutočného Androidu nerozozná. Jedine pri nutnej inštalácii Google obchodu, aby sa nasledovné aplikácie mohli inštalovať priamo z neho. Systém v tejto verzii však trpí nedostatkami lokalizácií do angličtiny a tak sa často stane, že na vás vyskočia znaky tradičnej čínštiny. To by však mali opraviť ďalšie aktualizácie systému, ktoré si telefón vyhľadáva automaticky. Slovenskú lokalizáciu systému zatiaľ neočakávajte. Aktualizácia systému prebieha ako na každej mobilnej platforme s Linuxovým jadrom svižne a rýchlo, pričom celkový čas samozrejme závisí od rýchlosti vášho Wi-Fi pripojenia. Prístroj je dodávaný v základe s 16 alebo 32 GB pamäťou. Recenzovaný model ponúkal 16 GB, z čoho viac ako 10 je užívateľsky prístupných. Z tohto hľadiska je nadstavba systému Flyme celkom úsporná a počet predinštalovaných aplikácií od výroby nie je tak enormný. O multimediálne zväčšenie vašich zážitkov sa postará fotoaparát s rozlíšením 13 megapixelov vzadu a hlavne na selfie shoty s rozlíšením 5 megapixelov vpredu vás tiež určite nesklame. Fotoaparát disponuje tradičnými funkciami ako sú detekcia tváre, HDR režim, autofokus či geotagging. Fotoaparát môžem pochváliť za dobré možnosti nastavenia v manuálnom režime, kde môžeme nastaviť citlivosť, ISO, dobu uzávierky a ďalšie možnosti. Takto s fotoaparátom odfotíte celkom pekné zábery aj v slabom osvetlení, no bez statívu alebo dobrého uloženia aparátu budú všetky takéto pokusy rozmazané. Automatický režim zase nedokáže v tme odfotiť skoro nič. Pri fotografovaní máme možnosť vidieť aj relatívnu polohu foťáku k zemi, táto vďaka gyroskopu. Táto funkcia dobre poslúži, aby ste nestratili pojem o orientácii fotoaparátu v priestore, napríklad v úplnej tme. Výbornou súčasťou smartfónu je aj snímač otlačkou prstov, na ktorého prítomnosť som si pri odomykaní rýchlo zvykol. Tento snímač v pohotovostnom režime funguje na dotyk ako tlačidlo späť a po mechanickom stlačení vás vráti na úvodnú obrazovku. Do výbavy patria aj senzory na meranie tlaku, približenia, G-senzor, halo senzor a GPS modul. To všetko beží vďaka batérii, ktorá sa dostala kapacitou až na 3100 mAh. Celkovo smartfón pôsobí prémiovým, avšak všedným dojmom. Všetci jazyci nám prídu rovnakí. Jeho výbava však nie je vôbec zlá aj napriek tomu, že chýba NFC a nepodporuje LTE pásma frekvenčných duplexov používaných našimi operátormi. Svojou veľkosťou sa radí na pomedzie smartfónu a tzv. Phabletov, čo znamená, že ak máte malé ruky, je to tablet, ak nie, je to smartfón. Ďalším nedostatkom je absencia slovenského jazyka, čo v dnešnej dobe však pre užívateľov prakticky nepredstavuje prekážku. Nutnosť doinštalovania potrebných aplikácií a samotného Google Play sa dá pokladať za detail. Výbornou telefón získal za svoju batériu, tá má naozaj dobrú výdrž a zmierne nadštandardným používaním som sa dostal na skoro 3 dni bez nabíjania. Tento smartfón vo mne na konci zanechal veľmi kladný dojem.